Motorky sú pre mňa život. Sloboda. Adrenalín. Šťastie. Vášeň. Relax. Pokoj od ženy. Je to pro mě útěk ze všedního života. Najlepší kamarát. Všetko. Roky som jazdil na cestách. Ale motorky jsem si začal naplno užívat až na okruhu. Presne preto vznikli okruhári. Je to perfektná komunita, ktorá je otvorená pre všetkých. Pre juniorov. Veteránov. Ženy. Zahraničných. Skúsených? A aj začiatočníkov ako ja, ktorí tu dostanú kompletnú inštruktáž o tom, ako sa jazdí na trati. Člověk tu najde skvělou partu lidí stejné krevní skupiny. Môže si zasúťažiť vo svojej výkonnostnej kategórii a hlavne v bezpečných podmienkach. Ak má trochu šťastia, tak vyhrá túto krásnu Apriliu RSV4. Alebo skúter Italjet Dragster. Tak nediskuj na štúrci a poď na okruh.